Potrebujem pomoc. Ale ja neviem, či vlastne viete, kto som. Otrávili ma. Ľudia mi prestali veriť. Vlastne vy ste mi prestali veriť. Lebo ste videli, ako si moji pomocníci týkajú so zločincami, ako si ich rozhodnutia protirečia, ako trestajú tých, čo si to nezaslúžia, ako zatvárajú oči pred blbcami bez morálky. No a potom čo? Potom ma sem zavreli. Že sa vraj mám liečiť. Oni chceli byť nezávislí, ale vlastne tú nezávislosť si pomýlili s beztrestnosťou. Nie všetci sú hrubí a cynickí, ale viem presne, kto mi namiešal ten jed do jedla. Chcú vás presvedčiť, že na nič nemáte vplyv, že sa vás nič netýka, že my nemáme nič spoločné, ale to je blbosť. Lebo to, čo sa deje mne, to sa deje vám. Teraz, nad mojou hlavou. Ale môžete mi pomôcť, prosím vás. Ak sa vám dostane tento záznam do rúk, vedzte, že som na blízku. Vy pomôžete mne a ja raz pomôžem vám.